Ježiš Kristus už od večnosti vedel, koho mu Boh pripravil za učeníka. Preto iba povie, poď za mnou. A oslovení bez váhania ho nasledujú. Čo je vlastne také príťažlivé na tom strohom, ale tak pôsobivom popise tej neopakovateľnej hodiny, keď sa Kristus obracia k človeku so slovami, poď za mnou. Je to tá prostá a rozhodná ochota, s akou títo muži opúšťajú všetko a nasledujú ho? Alebo ten neodolateľný impuls, ktorý núti každého z povolaných zvestovať ostatným? Našli sme Mesiáša. Poď a uvidíš. Je to ťažko pochopiteľné. Tieto slová Ježiš Kristus necháva zaznievať v duši každého človeka. Kto skutočne načúva jeho hlasu, nerozmýšľa o následkoch. Nechá všetko tak a nasleduje ho. Je to zázračné spojenie dvoch srdc v láske, ktorá vylučuje akúkoľvek vypočítavosť, váhavosť, pazradu. Kristus každému dáva otázku. Veríš v Syna človeka? Nenalieha, nepresvedčuje. Jednoducho sa pýta. A každý človek dáva odpoveď. Odpoveď, ktorá môže byť riešením mnohých problémov, cestou, ktorá vychádza z blúdneho kruhu konzumného spôsobu života, ale i cestou k večnej záhube. Každý dáva odpoveď sám. Tým, ktorí sa rozhodli nasledovať ho, Kristus dáva veľkolepý prísľub. Ja som s vami po všetky dni, až do skončenia sveta. Je to záruka pomoci, ktorá nás naplňa šťastím a dáva silu, aby sme, podobne ako Ondrej, vedeli radosne zvestovať. Našli sme Mesiáša. Zvestovať ho a prijať. Usilovať sa ho spoznať, kráčať po jeho cestách a osvojiť si jeho zmýšľanie. Zmýšľať ako Kristus, to pre nás znamená byť v ustavičnom nepriateľstve s riechom, usilovať sa o dosiahnutie dokonalosti. Kristus je náš život. Svätý apoštol Pavol píše, nie že by som ho už bol dosiahol, alebo že by som už bol niekedy dokonalý, ale bežím, aby som sa ho niekedy zmocnil, ako sa aj Kristus Ježiš zmocnil mňa. Kristus sa nás zmocnil, keď sme sa rozhodli nasledovať ho. Je neobyčajne krásne slúžiť mu. Je nádherné veriť a dúfať v neho. Je to zázrak lásky a milosrdenstva byť ním spasený. Ježiš Kristus, náš spasiteľ, nám i dnes hovorí. Poď za mnou. Ako dnes konkrétne odpovieme na jeho výzvu?